Nemá, jak si na to prišiel? Skús ho poštekliť, on sa potom tak priamy. Dobre, takže... Tak si tú situáciu budeme mať sťaženú. A možno ak mu odpojil hlavu na tú masku. Príši potom. Som tak obrucha. Mňa potom napadla ešte jedna, budete mať niekto masku a budete tak dávať masku. Mám ti pomáhať, či nie? Nie. Nedvihneš. Toto je sila. Nepomáhaj. Hej. No tak, snadom na to. Podajte mi ešte jednu plynovú masku. Tam. Tam máš. Najprv sebe daj a potom ranenému. Hej, On by tým sebe už a- bez vedomí. Nie, ja nechcem za sebe. On nedýcha. Ja nechcem. Dve mu chceš dať, hej. Aby hlavu trímal hore. Tak? Tak. To je lepšie. Vyšinutý ten chlapec. Sebe filter odmutuje, že viem, že sa potom... David, ešte nám povedz do kamery, či ti chutil ten sojový rez. Nie? Sebe filter odmutuje, že viem robiť. Počkej, šnúrku, tomu musíš dať okolku. Si mŕtvy, no to už mu nepomôžeš. Dobre, plyn je ešte ďaleko, nemaj strach. David, Ty máš školskú bravo. David, ja ti tam prdnem, že by si sa poponáhol, počúvaj. Oči ma na ústa. Oči ma na že by videl jedno, tak. Palivé. Ja sa červená. Ja neviem, či to je prirodzené, či sa má červenať. A ešte chcem spievať, to ty si božný, David. Toto šnúrka by tu určite nemala byť. Čakaj, ešte není hotový. Ja ho urob, nie? Vyhotov ho. Aby to bolo príjemnejšie, už to nemusíš mať, už. Sťahni mu pokruhy. Kamil, toto daj splíska, hej, že takto to nemá vyzerať, hej. Tu tá džura nesmie byť. Co to je zajímavé hlava? Čo to zlé? Veľká maska. Hej, David, to musí... Ucho si mu spúčil, pozri. Zdvihni mu hlavu. A dávaj. Nepomáhaj mi. A pozri, aký to... Má tam predstavu... Toto na kameru. Toto čuj. Zavrite oči. A že sa má takú normálne, jak... No. Naša totálna. Toto tu daj dozadu viac. Slečinka, aha. Slečina. To miesto hore tam nemá byť. Toto daj viac dozadu. V tej maske tam. No a že ty mu to už zatiahneš, ak bol zomre. Však To nenaťahuj. toto uvoľni, toto daj dozadu. Hej. Však ja Toto tam sám musíš dať robiť. dozadu. Pomoslavu. David, ty si paku. Toto, čo má na hlave, musí byť vzadu, že by mu to trimalo. Hlavne, že plyn je ešte ďaleko. To by si asi nepomohlo, ne? To bol ďalší posmrtný reflex? Plyn je ešte ďaleko stále. Jem vyjde do kopca. Vieš, ak jeho zaujíma, kde je plyn. Uvoľni ty one. Dobre, ja si k tebe sadnem, bo už ma bolí koleno. Musíš mu to dať dole. Asi mu to dám dole. Uvoľni to. Najprv ho ožil. Jaká ojosená. Tak asi neviem mohol dýchať. David, však vybiješ im baterky, počúvaj, na mobile. On to neuvoľní. Uvoľni, David, ty one pokúli. David, daj si ty masku a daj jemu masku. Hej, že to bude kompletné. Áno. A ešte dnes? Máme času, ja mám času do 12, je 11:30. A plyn je ešte ďaleko. Čiže kde som dal teraz, tu je to ten. Nasad si aj ty, aby to bolo také ako... Dobre, vieš, takže vierohodné. vypnite to, ideme od začiatku. A daj do...